Švajdsko Belit modelu k 2020. Je to casting, kde teda decka budú môcť pred základným castingom, ktorý ich bude môcť posunúť do takého užšieho výberu, kde si agentúra Elite bude vyberať nové tváre pre rok 2020. Hľadáme hlavne zaujímavých ľudí. Veľakrát sa stáva, že decka nechcú ísť na casting kvôli tomu, že si myslia, že ja som to už viackrát hovorila, ja som si vždy myslela, že sa mi odstávajú uši. A nosila som vlasy cez to a Saša sa vždy smial, že to som ešte odstávajúce uši nevidela. Takže možno práve to, čo oni si myslia, že je ich nevýhoda alebo ich ako keby tak zoškareďuje, tak je práve tá vec, čo je pre nás zaujímavé. Ja nehovorím, že hľadáme typologicky úplne niečo vždy konkrétne, nehľadáme, my hľadáme zaujímavých, krásnych ľudí. Hľadáme dievčatá nad 170 cm od 13 do 21 rokov a mladých mužov nad 183 od 15 do 23. Ten svetový modeling je trošku je o tom správnom čase na správnom mieste byť. Presadiť si takúto, že je, ten človek musí byť sebavedomý, musí sa vedieť trošičku predať. Takže to sú také tie základné veci, ktoré by teda každý model a modelka mala mať. Každým rokom mám pocit, že minimálne 5-6 dievčat aj mužov vždycky nájdeme. Môžu získať kontrakt s agentúrou Elite Bratislava, Elite Praha, čo je najlepšia modelingová agentúra na Slovensku a v Čechách a vlastne otvorené dvere do svetového modelingu. Ja som prišla hlavne kvôli tomu, že jedna z mojich najväčších snov je stať sa modelkou a veľmi ma to zaujíma. Fascinuje ma ten život modelky a celé to. Cestovanie, nové skúsenosti, inšpirácie, viaceré veci.